Prešovský región žiaľ v mnohých parametroch je z tých chudobnejších a vzdialenejších. Súvisí to aj s 12 rokmi regionálnej samosprávy, tak ako je tu reprezentovaná dnešnou mocou. Stretávam sa s mladými ľuďmi. A aj títo mi dali jasne najavo, že chcú tú zmenu. Že jednoducho aj potrebujú tú zmenu, pretože tu nevidia tie príležitosti. Samozrejme vidia aj tie pomery vo vlastných rodinách. Skoro každý jeden mi povedal, že buď rodičia alebo niekto z ich blízkych je kdesi mimo región. V Anglicku, v Írsku. Ja budem chcieť, aby konkrétni ľudia dostali konkrétne kompetencie. Určite rátame s podpredsedami. Jeden z nich je terajší poslanec a je kandidát na poslanca Edo Vokal. A zmena je dôležitá. Zmena je šanca. Preto koalícia za zmenu a kandidát zmeny Ján Hudacký je ponukou pre novú perspektívu.